Ahojte, moje meno je Amy a vidíme sa pri dnešnom videu. A dnešné video bude o nejakej kozmetike, ktorú som si objednala z Notina a chcela by som vám ukázať, čo som si objednala. Povieme si niečo k tomu a v nejakých ďalších videách si to môžeme aj vyskúšať. Nezabudnite mi ako klasicky dať follow, nejaký ten like a kľudne mi napíšte do komentárov všetko, čo sa vám bude páčiť, alebo ste už skúšali a takto si tu spravíme príjemnú atmosféru. Ako prvé tu mám klasický vitamín C, takýto 100% prášok od značky All Nature. Je to klasický vitamín C, ktorý si dávam buď nejak do nejakých ovocných smutíček, alebo si to zalejem vodou, alebo kľudne si to môžete dať aj do čaju. A je to vlastne super C-čko aj teraz na zimu, keďže je zima a chceme doplniť nejaké vitamíny, takže toto si kupujem už opakovane. Vitamín C vám oxiduje, tak ako v kozmetike, tak aj tento vitamín C oxiduje, takže naozaj po každom použití si zazipsujte poriadne tento zips, aby ste ho mali naozaj uzatvorený, aby sa tam dostalo čo najmenej vzduchu a mohli ste ho používať aj dlhšie. Toto je za mňa super produkt, toto vám doporučím už hneď, pretože tu už mám viackrát. Čo tu mám ďalej, tak je tento Jaja sérum s kozím mliekom. Ja už z tohto mám krém denný a krém nočný a toto sérum som si kúpila vlastne, aby som si doplnila tú rutinu. Má 50 ml, väčšinou tie séra majú 30 a tento má 50, takže vám to vydrží dlhšie. Je to klasická tá ich vôňa Jaja kozieho mlieka. Má takúto konzistenciu. Je to hustejšia konzistencia než klasické vodové sérum, ale mám to veľmi rada v spojení buď s tým denným krémom alebo s nočným, takže za mňa je to sérum úplne nádherné a dobré. Tak som kúpila aj môjmu mužovi tento nejaký intimný gelik na čistenie, môže sa to používať aj ako sprchový gel, takže má to dosť veľmi veľa využitia a poďme si ho ovoňať. Nie je to úplne parfémované, ale jemná pánska parfémácia tam je, takže za mňa je to fajn, keď to aj vonia tak. Je to asi také príjemné. Ja mám rada z Jaji ich sprchové gely. Aj tú Kupuaku radu. Tá Kupuaku je dosť vyhlásená a krásne vonia, ale vyskúšali sme tento pánsky a uvidíme. Veľmi sa teším, pretože tento šampón bol na Notine vypredaný a veľmi sa teším, že ho naskladnili. Golwell Scalp Specialist. Tuto u tohto šampónu pozor. Táto rada Scalp Specialist má dva šampóny. Jeden je tento Deep Cleansing a druhý je, myslím, nejaký na lupiny. Ale ja používam tento čistiaci, pretože on vám nielen čistí tú pokožku hlavy, ale on odstraňuje aj zbytky stylingových produktov, aby vám to vlastne nezanašalo vlasy. Takže som z toho veľmi rada, že mi ho naskladnili. Mala som aj to, myslím, litrové balenie veľké s pumpou a vydrží vám to strašne dlho. Dávam si tento šampón v prvom kroku a v druhom použijem nejaký iný šampón. Následne maska, kondicionér, klasika. Za mňa tento šampón je pecka, mám ho asi štvrtýkrát. Proste, ak sa vám rýchlo mastia vlasy, používate suché šampóny, používate lak na vlasy, možno aj každodenne, tak naozaj toto vám očistí nádherne tie vlasy. Keďže v tejto objednávke mám dosť produktov, ktoré sú také overené, je to od značky Renovality, je to doplnok stravy, ktorý vám pomáha vlastne s rastom vlasov a aj proti vypadávaniu. Toto som už raz mala som vtedy ešte blond vlasy a naozaj som to videla aj na tých odrastoch, že tie vlasy mi rastli dosť rýchlo. Je to aj na nechty, takisto som ich mala také tvrdšie, také pevnejšie, takže toto je za mňa obľúbený produkt. Tým, že si chcem teraz nechať naraz trošku tie vlasy, a aby som ich mala dlhšie a také zdravšie, takisto aj moje nechty. Ďalší produkt tu mám tiež od značky Renovality a to je Woman Oil Perfume a je to 20 ml takýto klasický olejček. Absolútne neviem, ako sa používa. Či toto je klasický olejový parfém, alebo je to na riedenie.
s nejakým iným olejom, alebo je to ako podklad pod váš parfém. Práve tá olejová zložka, ktorá vám potom ten parfém donúti, či aj vydrží. Je to takáto gulička, takže 20 ml absolútne stačí pri aplikátore v guličke. A vonia to nádherne. Je to citrusové. Wow. Vonia to fakt nádherne. Citrusovo-kvietinové tóny, úplne to tam cítim. Teraz som si prečítala vlastne návod a toto je ich klasický, je to olejový parfém. Viem povedať, že toto je naozaj citrusovo-kvietinová vôňa, tak ako to píše na obale. A toto sa bude dať napríklad aj navrstviť za mňa s nejakým ďalším kvetinovým parfémom a tá výdrž bude aj dlhšia a trošičku si obzvláštnite váš každodenný parfém, takže za mňa pecka a vonia to úplne nádherne, takže som za to veľmi rada. Budem to testovať a veľmi sa z toho teším. Mám tu aj darček a je to takýto vak od značky Garnier, na čo som bola ale veľmi zvedavá a videla som, že je to naozaj teraz boom na Instagrame a TikToku skoro asi každej jednej influencerky. Tak to sú tieto Matte Resistance rúže od značky L'Oreal. Vybrala som si tieto 3 odtiene. 420, 240 a 120. Klasická červená, niečo do rúžová a niečo do oranžová, aby som to mala na kombinovanie s make-upom. Poďme sa na to pozrieť. Tá červená, krytie je dosť dobré. Vyzerá fakt pekne to krytie. Ešte zatiaľ neuschli, ale keď uschnú, tak ja som videla všade na internete, že naozaj si tí dievčatá úplne otlačajú tú pusu o ruku a absolútne nič tam nemajú, takže super na celodennú výdrž. Tie nude nosíme každý jeden deň a chcem, aby vydržal najdlhšie, zatiaľ čo ak idem na akciu a zoberiem si červený rúž, tak si ho automaticky dávam do kabelky a som spriateľená s tým, že si ho budem reaplikovať po nejakom jedle. Wow, ale táto farba. Tá rúžová farba je 240. 240 je tá rúžová farba. Je naozaj pekná. A poďme sa pozrieť na poslednú, ktorá je takáto. Táto farba je 120 a tu som sa trošičku bála, či to nebude až moc oranžové, ale je to krásna farba. Pozrite sa na to. Všetky 3 sú nádherné. My tam mali aj jednu klasickú červenú, ale ja tie klasické červené až tak moc nenosím. Mám radšej tieto 420 odtieň, ktoré sú také do studena, pretože vám studený odtieň rúžu opticky zosvetľuje zuby a to chce každá žena. Ešte to neuschlo, ale dajú sa aj napríklad takto rozmazať, že si len trošičku nanesiete na pusu a rozmažete ako každodenný rúž. Podľa mňa sa na to bude pekne držať aj lesk, takže som nadšená a musím to skúsiť. Ďalej tu mám takúto NYX pomádu na obočie, keďže používala som teraz nejaké ceruzky od Maybelline. Problém s tými ceruskami je, že mi to ráno zaberie trošičku viacej času. Mám radšej pomády, pretože ráno schytím skosený štetec, spravím jednu čiarku, druhú čiarku, vyplním to, prečešem to samozrejme, aby to nemalo tak ostré hrany a idem do práce. Zatiaľ čo s tou ceruzkou kreslíte buď tie chlopky samostatne, alebo to musíte naozaj vykresľovať a trvá to trošičku dlhšie. Je to klasická NYX pomáda a myslím si, že k tejto mojej farbe vlasov momentálne tak sa naozaj bude krásne hodiť, takže som za to veľmi rada. Viem, že tieto pomády sú vyhlásené, majú veľmi veľa ľudí rado a skúsime. Ešte som ju nemala, takže neviem vám povedať. Mám pomádu od Eveline, mala som pomády od Essence, od Catrice, ale tú NYXansku som ešte neskúšala, takže môžeme si niekedy kľudne vyskúšať aj spolu. Z make-upu sa presunieme na starostlivosť o pleť a to je sekcia odličenia a to som si zobrala od značky Clinique Take the Day Off. Toto je ich najznámejší odličovací balzám. Ako funguje tento balzám? On je takto tuhý,
Vy si trošičku naberiete buď špachtličkou alebo kľudne rukou a rozehrejete si to v rukách do takého oleja, ktorý si aplikujete na suchú tvár s make-upom, klasicky. A začnete si to vmasírovávať. Očka si odlíčime tak, že si tú riasenku ťaháme dole, spravíme zo seba pandu, pridáme trošku vody, ono sa nám to vlastne zmliečkuje, takže bude to také ako mliečko a potom to stiahneme vodou, dáme čistiaci gel a sme dvojkrokovo odličené. Takže double cleansing a tieto takéto olejíčky alebo tie tuhé balzámy mám na to fakt asi najradšej, pretože je to extra rýchlo. Mala som to vo vzorku a bola som dosť nadšená, takže som si kúpila aj to veľké balenie. Toto má 200 ml, takže je to ozaj ako veľká butila, takže vydrží aj dosť dlho, takže ideme presunúť na samostatnú značku. Mám tu super produktov od tejto značky. Je to značka Oriflame, ja viem, že je to dosť kontroverzná značka, pretože je to katalógová značka, ale má fakt dobré produkty. Ja túto značku používam od malička, pretože moja mama bola nejaká Oriflame lady, takže mali sme produkty z Oriflameu a keď som to videla, že to majú na Notíne, tak som si to objednala, pretože jednak človek si to chce tak aj pripomenúť a videla som, že majú dosť nových produktov a mám tu aj nejaké obľúbené, ktorými už rokmi používam. Čo používam asi roky, tak je ich aj vyhlásený takýto ich kalíšek balzámový, taký tuhý krém, skôr by som povedala, že je to ako nejaká vazelínka a oni ich robia práve v určitých vôňach. Majú aj klasicky bez parfémácie, ale ja mám rada tie nejaké ochutené. Oni majú aj limitované edície. Mali aj čerešňovú, mali čučoriedkovú. Ja som si ju teraz zobrala v jablčkovej vôni. Čítala som recenzie hovorili o tom, že nie je to moc výrazná jablková vôňa, takže poďme to skúsiť. Nie je to moc výrazné. Je to úplne jemná jablčková vôňa. Presne tak, ako keď si kúpite klasické zelené jablčka. A takto to vyzerá, vidíte, že je to takovou konzistenciou ako fakt tá vazelínka a je to vlastne multifunkčný balzámik, takže na pery, na suché lakte tuto, na nejaké suché miesta, exémiky a podobne. Na mňa pecka a nostalgia, absolútna nostalgia, takže som rada, že som si to pripomenula. Tak, čo tu mám ďalej? A som veľmi smutná, že túto vôňu prestali vyrábať. Tak je taktiež značka Oriflame a oni majú tieto vône Gold. A táto je Essenza. Oni majú už teraz len Essenza Blossom nejaká. A ja som bola veľmi, veľmi rada, že som tam uvidela túto Essenzu ešte poslednú nejakú. Pretože veľké balenie už nemali, ja som to sledovala dosť dlho, či ho na skladne, ale podľa mňa tá vôňa úplne skončila. Ale našla som tentokrát len takéto 8 ml balenia, takže som si zobrala hneď 3, pretože milujem túto vôňu. Je absolútne nádherná. Je trošku silnejšia než klasické parfémy. Tie vône z Oriflameu vydržia fakt dosť dlho, takže som za to veľmi rada, že som toto tam našla, pretože to bola moja obľúbená. Poďme si ju skúsiť. Je to krásna vôňa. A teraz možno po rokoch, keď ju cítim, tak mi trošičku zachádza do Libre od Yves Saint Laurent. A trošičku mi zachádza do My Way. Asi vám to nemôžem odporučiť, keďže tá vôňa skončí. Deodorant v tejto vôni, takže Giordani Gold, dámsky parfumovaný deodorant v tejto vôni. Samozrejme deodorant nebude tak silný, čo sa teším, ale extrémne je tento parfumovaný krém na ruky. Amber Elixir. Amber Elixir, ja už mám z tejto rady vôňu, ktorá vydrží extrémne dlho. Tento krémik na ruky je vo vôni toho Amber Elixir. A milujem tú vôňu. Ten krémik je trošičku jemnejší, samozrejme, ale úplne je to totožná vôňa s tým Amber Elixir a je to síce krém na ruky, ale viem, že z toho majú aj krémy na telo. A to je vlastne systém vrstvenia, ktorý sa stále učíme aj u nás na livestreamoch. Systém vrstvenia znamená, že svoj parfém navrstvím napríklad s telovým krémom. Takže prvé si aplikujem vlastne na pulzujúce miesta
telový krém, dá sa použiť kľudne aj tento krém na ruky a potom si to prestriekate vašim obľúbeným parfémom alebo parfémom v rovnakej vôni a máte tú vôňu intenzívnejšiu, dlhšie vám vydrží a je to príjemnejšie a hlavne tým krémičkom si prvé hydratujete tú pokožku. Ako posledné tu mám od Oriflame make-upové produkty. A toto som veľmi chcela skúsiť, pretože taktiež to bolo dosť virálne na internete. A je to primer, nejaký serum boost, taktiež od tej rady Jordany Gold. Na toto sa naozaj pozrite, pretože tá rada Jordany Gold mi príde naozaj kvalitná. Čo som videla na internete, TikToku, Instagrame, je táto teda báza. Tento primer by mal vyhladzovať, trošičku rozjasňovať a samozrejme zjemniť štruktúru pleti. Videla som nejaké recenzie, že sa to podobá Saint Laurent primer, taký najznámejší. Ten Yves Saint Laurent je trošičku silikónový, tak uvidíme. A toto je úplne vodnaté. Toto je absolútne super konzistencia, vodnatá a ona potom uschne a väčšinou buď vlastne ostáva lesklá alebo zmatní. Toto vyzerá fantasticky. Vidíte, ako sa mi leskne ruka. Z tejto rady Jordany Gold som chcela skúsiť aj nejaký make-up. Ešte som sa k tomu nedostala, ale k čomu som sa dostala je korektor. Videla som na to veľmi dobré recenzie, že je to naozaj také hydratačné, jemný je ten korektor a je to takisto z tejto rady Serum Boost, takže určite to nebude až tak veľmi pigmentovaný ten korektor, ale poďme si ho skúsiť. Aplikátor má takýto penový a poďme na to. Je to málo pigmentované, uvidíte to vlastne teraz. Vidíte, že moc tej pigmentácie tam nie je, ale pre nejaké spodné viečko, kde väčšinou zalieza ten korektor a nechcete plné krytie, tak toto bude fantastické. To vám viem povedať už teraz. Kto chce len tak na každý deň zakryť nejaké malé nedokonalosti pod očami, tak toto bude absolútne fantastická voľba pre vás. Takže za mňa super a môžeme si dať kľudne nejaké líčenie. Toto boli všetky produkty, ktoré som si zakúpila na Notine. Môžete mi napísať dole do komentárov, či ste niektorý z týchto produktov skúšali, ktorý je váš obľúbený, ktorý možno až tak moc nemusíte a budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Ahoj!